čo nové si pripravilo vedenie kúpaliska Margita Ilona pre návštevníku do tohtoročnej letnej sezóny? Tak samozrejme, ako zvyčaj, ako v posledných rokoch už pravidlom, tak v rámci našich možností a príjmov, ktoré nám umožnili, tak sme realizovali niektoré stavby, zariadenia a opravy na kúpalisku. A tak samozrejme, upravovali sme potom v rámci cien kúpaliska a kempingu niektoré komodity. Čo sa týka tých cien, tak aké zmeny nastali? Zvyšovali sme ceny v priemere v niektorých položkách o 10 centov, ale podotýkam, že len v niektorých. To znamená, že priemerne išla cena, keď to rozpočítame na jednotlivé druhy vstupného, či teda typy, lebo však toho je viacej, sú detské vstupy, dospelé vstupy, dôchodcovské, zľavy po 15 a tak ďalej. To znamená, že keď to v priemere zoberiem, tak cena sa zvýšila o 5 centov na vstupenku. Tie ceny sa zvyšovali iba na jednorazové vstupy, alebo sa zmenili aj ceny permanentiek? Zvýšili sme v priemere asi o nejakých 5 až 10 % aj ceny celosezónnych vstupeniek, ale tie sú, podotýkam, že stále veľmi výhodné pre toho, kto navštevuje kúpalisko, alebo navštívi kúpalisko aspoň 13 krát, tak v podstate potom už po tomto počte návštev chodí na kúpalisko zadarmo. Zrealizovali sa od konca minulej letnej sezóny nejaké rekonštrukčné práce, prípadne sa vybudovalo niečo nové? Áno, pokračujeme teda v obnove starých drevených chatiek v kempingu a teda my tie chatky búrame postupne a nahradzujeme ich bungalovmi s takým už štandardom, to znamená s tečúcou vodou, kompletným vybavením. Tak v tomto, toto sme zrealizovali. Ďalej sme zrealizovali nový rad bufetových zariadení, takých malých prevádzok, ktoré sú nedaleko plaveckého bazéna. Sú tam 4 nové prevádzky, respektíve staronové. Lebo tie prevádzky tam aj predtým boli, len boli už v takých priestoroch alebo v takých objektoch, ktoré sa nám už nepáčili a teraz je to vlastne na novo postavené. Čo sa týka ubytovacích kapacít na kúpalisku, myslíte si, že v súčasnosti sú ubytovacie kapacity dostatočné? Z hľadiska počtu lôžok si myslím, že áno. Z hľadiska štruktúry, opakujem, ako snažíme sa vlastne už tie staré drevené chatky búrať a nahradzovať ich už bungalovmi, teraz s takým štandardom, lebo vidíme, že je potom väčší dopyt po takomto type zariadenia. Obzvlášť v posledných 3 rokoch dopyt po tých chatkách, napriek tomu, že sú pomerne lacné, tak poklesol. A hlavne teda, čo sa týka dopytu zo strany českej klientely. Čo sa týka kvality ubytovania, myslíte si, že tá kvalita je dostačujúca, alebo je čo zlepšovať? Tak určite je stále čo zlepšovať, ale máme zhruba 150 lôžok v bungalovoch a apartmánoch, za ktoré si myslím, že sa nemusíme hanbiť. Plánujú sa aj nejaké rekonštrukčné práce, prípadne zlepšovanie kvality ubytovania? No opakujem, stále ako každý rok jednoducho v rámci toho, koľko budeme mať peňazí, budeme búrať tieto drevené chatky, nahradzovať ich. Ďalšia vec, čo by sa teda zišla urobiť aj v tých bungalovoch, ktoré boli pred rokom 2008, kedy sme započali vlastne s týmito rekonštrukciami drevených chatiek, tak mali sme tam bungalovy, kde sme urobili také opravy takého rozsahu, nahradili sme tam dlažby, kúpeľne, kuchyne, proste novými dlažbami a prípadne teda sanitárnymi výrobkami a kuchyckými linkami, ale tam ešte nie sú, teda do značnej miery by sa tam zišlo obmeniť nábytok. To znamená, to je vec, ktorá by bola žiaduca, ale v zásade je to nábytok, ktorý je starší, ale je asi myslím, že vyhovujúci, opakujem, za tieto chatky, alebo teda za tieto bungalovy sa nemusíme hanbiť. Čo sa týka cien za ubytovanie, tam nastali nejaké zmeny? Pri cenách za ubytovanie sme opäť ako išli, ale ako dá sa povedať, že tie naše každoročné zvyšovanie cien je asi aj nižšie, ako je vlastne inflácia. Takže je to,
Tá cena ubytovania, si dovolím tvrdiť, že je na úrovni kempingov, ktoré napríklad ale nemajú kúpalisko. To znamená, že u nás ubytovaní majú v cene ubytovania aj kúpalisko a podotýkam, že aj športoviská všetky, čo je také teda taká naša drobná výhoda možno. Takže keď porovnám tie v rámci Slovenska kempingy a kúpaliska, respektíve kempingy, ktoré sú, tak naše ceny sú na úrovni kempingov, ale ktoré nemajú kúpalisko. Podmienky parkovania sú na dobrej úrovni? No, ja si myslím, že u nás áno. Ak teda sa rozprávame o parkovisku, ktoré je pred kúpaliskom. Pretože problém s parkovaním pred kempingom alebo nad kempingom je spôsobený tým, že tam žiadne parkovanie sa nemá realizovať. Tam sú zákazové značky a napriek tomu tam proste ľudia idú, občas tam príde mestská polícia alebo štátna polícia, alebo rozdíkam, že len občas. Občas tam dá nejaké pokuty, ktoré sú ale asi zrejme také, ktoré ľudí neodradia. A potom tam jednoducho tie autá sú tak naskladané, že tam prichádza ku témer ku neprichodnosti ciest. To znamená, toto je akože riešiť ani neviem. Jednoducho na to sú inštitúcie alebo orgány, ktoré by to riešiť mali. Žiaľ, častokrát to nerobia. Ale naše veľké parkovisko pred kúpaliskom má kapacitu 250 aut a my máme ešte jedno záložné parkovisko, ktoré je vlastne v podstate vnútri v areáli, ktoré je vedľa športového areálu, vedľa tenisových kurtov a minigolfového ihriska, kde sa zmestí ďalších 300 aut. To znamená, že v posledných 5 rokoch sa nestalo, aby sme na tieto veľké dve parkoviská predné, pred kúpaliskom, nemali kde umiestniť auta. Aj v tých špičkových dňoch, kedy sme mali na kúpalisku 5000 ľudí. Čo by ste teda odporúčili návštevníkom kúpaliska, ktorí prichádzajú od kempingu? Ako nič im nemôžem doporučiť, pretože to sú Levičania, ktorí väčšinou, alebo drvé väčšinou, to sú Levičania, ktorí práve že poznajú reálie okolo Margity, vedia, že tam nemusia platiť parkovné, tak asi to ich tam ťahá. Je tam taká drobná výhoda, že tam je veľa stromov, takže auto majú v tieni. Ale ja osobne by som neriskoval nejaké poškrabanie alebo poškodenie auta. Ale napriek tomu plno ľudí riskuje. A ide tam, asi sa im oplatí tie 2 eurá, čo je parkovné, ušetriť a asi to radšej minú na kúpalisku. Takže čo sa týka zlepšovania, respektíve rekonštrukcie parkovacích kapacít, tam sa neplánuje momentálne nič? Samozrejme, že to parkovisko, zišlo by sa tam urobiť odrovné značenie na miesta, na státie, na tom parkovisku, ale v zásade tam na tom parkovisku nemáme veľmi čo zlepšovať. Dobre, čo sa týka podmienok pre predávajúcich a poskytujúcich služby priestoru kúpaliska, čo sa týka cieny, kvality ponúkaných priestorov pre predávajúcich, tam nastali nejaké zmeny? Vybudovali sme okrem iného rad takých malých prevádzok, ktoré sú úplne nové a predpokladám, že aj z hľadiska komfortu predaja a z hľadiska kontrolných orgánov, hygieny, to bude určite krok vpred. Potom každoročne teda by sa snažíme reinvestovať tie nájmy za tieto zariadenia do nich. To znamená, aj tento rok sme na prevádzke, ktorá je pri detskom bazéne, pre deti do 6 rokov, tak sme urobili novú fasádu. A vlastne ten objekt v Lani prešla rekonštrukciou terasa, predtým rok interiér, teraz to bude vlastne fasáda, takže ten objekt bude úplne na novo zrekonštruovaný. A takýmto spôsobom postupujeme vlastne vo všetkých týchto zariadeniach, alebo pri všetkých. Čo sa týka stravovania, tam sú nejaké zmeny? V zásade dá sa povedať, že tie prevádzky, ako boli v Lani, ostávajú počet, akurát namiesto jednej prevádzky, ktorá ponúkala sortiment rôznych ako oblečenia, nafukovačiek a takýchto hračiek, tak namiesto tejto prevádzky tam bude prevádzka, ktorá bude ponúkať pravdepodobne niečo na spôsob zemiakových placiek. V rámci športu a relaxu tam nastali nejaké zmeny, prípadne novinky, nejaké nové atrakcie alebo niečo? Tiež opakovanie sa každý rok snažíme proste s nejakými, aj keď malými vecami, rozšíriť tieto služby. Na Margite si myslím, že tie športoviská sú pomerne rozsiahle, aj
ako možné uspokojiť pomerne široké spektrum návštevníkov, od cez plážový volejbal až po tenis. Ale napríklad v Lani sme urobili sieť na taký vodný volejbal v 25-metrovom bazéne a tento rok, ešte to nie je hotové, ale v priebehu mája to určite ukončíme. Urobíme také basketbalové koše, ktoré umiestníme tiež vedľa bazéna a bude sa môcť taký kvázi vodný basketbal zahrať. Starý húpací most, ktorý je ponad rieku, ponad potok Sikenica, či sa náhodou neplánuje nejaká rekonštrukcia? No, ako neplánuje, pretože ten majiteľ vedľačšieho pozemku ten pozemok nevyužíva. To znamená, že s tým mostom by nemalo byť kde ísť. Keby tam bola nejaká niečo, kde by, čo by stálo proste za návštevu, tak by sa o tom mohlo uvažovať, ale za tejto situácie nie je jednoducho s tým mostom kam prísť. Neplánuje sa nejaké využitie, prípadne nejaké vybudovanie, nejaké spolupráce so samotným kopaliskom? A tak táto firma uvažovala o veľkých investíciách, ktoré tam chcela realizovať, aj čo sa týka kúpaliska, ubytovania, minigolfu, teda golfu, malo tam byť golfové odpalisko, no ale všetky tieto plány zatiaľ sa nerealizujú, predpokladám, že pretože že asi na to nezohnali investorov, alebo jednoducho nie je dopyt potom. Čo osobne si vy o tom myslíte, o tomto zámere? A tak ako je to vlastne zakomponované v územnom pláne mesta, takže tie nápady sú dobré, ale všetko záleží na ochote investorov, pretože ani my, a predpokladám, že ani mesto na to nemá prostriedky, aby takúto veľkolepú investíciu jednoducho realizovalo. To znamená, že to musí ísť z privátnych zdrojov a tie zatiaľ nejak ako v tomto smere dopyt alebo záujem nikto neprejavil. My zatiaľ žiaľ nevieme využiť eurofondy, pretože tam je to limitované tým, že eurofondy sú nasmerované do značnej miery na kúpaliska, ktoré majú celoročnú prevádzku. Žiaľ to nie sme, to znamená, že to využitie z tejto strany je obmedzené a z druhej strany to, že my sme mestská SROčka a sú preferované zariadenia, ktoré sú privátne. Prípadným vybudovaním tohto nového komplexu, že by bol nejaký veľký zásah do miestneho životného prostredia, do klímy a podobne, pretože tam by bolo nutné určite realizovať úpravy pozemku a množstvo výruby zelenia a podobne. A tak to asi do istej miery áno, ale ako nemyslím si osobne, že by to malo nejaký značný negatívny vplyv, ale čo by trebalo určite, tak to by musela byť nová prístupová komunikácia. To by ako trebalo určite, no, samozrejme. Ale to by sa už pri tej investície určite spravilo veľmi rado, lebo to by znamenalo prínos po všetkých stránkach pre každého. Ale opakujem, zatiaľ to nie je nič reálne. Čo sa týka amfiteátra starého, ktorý tam bol, neplánuje sa jeho nejaká rekonštrukcia? Áno, to by sme chceli v priebehu mesiaca máj, najneskôr do 15. júna, ukončiť výstavbu nového javiska prekrytého. Je to javisko, ktoré využívalo mesto Levice v 90. rokoch, ale jeho stavba na rôzne občasné podujatia je pomerne náročná. To znamená, že momentálne toto javisko aj s prekrytím nie je využité. Takže dostali sme prísľub, že nám to bude zapožičané. A otázka je už len proste zrealizovať celé to osadenie, lebo to javisko vlastne bude potom tam stále umiestnené. To znamená, že je potrebné vybudovať petky a všetko ostatné k tomuto javisku. Ale potom, keď to bude postavené, tak by sme chceli vo zvýšenej miere, aj keď k nám chodilo veľa firiem na rôzne promo akcie, kde vlastne častokrát boli aj na rôzne také veci ako speváci alebo speakery, napríklad aj v Lani. Takže keď ale toto bude urobené, tak si myslím, že vo zvyšenej miere bude ako dopyt po takomto niečom. A samozrejme my ešte občas v rámci
prevádzke kúpaliska, by sme tam zavolali nejakú kapelu alebo súbor. Aj keď to nebude niečo také, ako na spôsob koncertov Margiťák, no to určite nie. Ale bude to jednoducho povedané zadarmo v horúcich víkendových dňoch. Čo je podľa vás nutné zrekonštruovať, prípadne pribudovať, prípadne zrútiť? Najdôležitejšou vecou, čo by riešila zvýšenie tržieb, je celoročná prevádzka. A to znamená, že tam tá podstatná vec je hĺbkový vrt, na ktorý máme projekt, ale tá investícia je tak obrovská, že na to jednoducho vlastných zdrojov nemáme peniaze. Je to zhruba 1 milión eur. Takže to by bola jednoducho pre nás najväčšia vec, no ale zatiaľ v momentálnej situácii neriešiteľná. Druhá vec, ktorá ale je potrebná riešiť, je výkup pozemkov, pretože pozemky na kúpalisku nie sú naše. Je to zdedený problém. Sú tam pozemky súkromných osôb, za ktoré už musíme teda platiť nájom, pomerne vysoký, vzhľadom k tomu, že tie pozemky je ich veľa. A sú to teda pre nás veľmi veľké peniaze, ktoré proste chýbajú inde potom, samozrejme. A sú tam aj pozemky, ktoré sú vo vlastníctve rôznych štátnych organizácií. Takže toto je veľmi ťaživý problém. Veľmi ťaživý problém, ktorý sami riešiť nevieme. Ako tam sme poprosili o riešenie mesto Levice ako nášho zakladateľa. Lebo jednoducho povedané, keď by sme to mali riešiť my, tak už potom skutočne sa zastaví akákoľvek investičná výstava na kúpalisku alebo aj v kempingu. A to by bolo už vidieť. Lebo my proste, aj keď postupnými krokmi, ale za tých 10 rokov si myslím, že sme vybudovali pomerne veľa. Na kúpalisku aj v kempingu. Mnoho vecí bežný návštevník ani nevidí, hej, lebo jednoducho, keď sme urobili zhruba 1000 metrov štvorcových dlažieb v kempingu po tých ubytovacích zariadeniach, tak to vidia hlavne ubytovaní hostia, ale návštevník tie kúpaliska ani nie. No ale bolo to nevyhnutné urobiť. Takže ale jednoducho povedané, ak máme riešiť my najmä pozemkov alebo ich odkúpenie, tak akákoľvek výstava sa zastaví.